Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Naozaj z trochu netradičného miesta, z Ružinova, z Bratislavy, v blízkosti Ružinovskej nemocnice a polikliniky. A aj to miesto predurčuje oblasť, o ktorej dnes chceme hovoriť a definuje aj osobu a novú posilu strany Hlas, ktorú vám o malú chvíľku predstavím. Je to presne rok, ale naozaj dnes presne rok, keď som 10. júna minulého roku v Banskej Bystrici oznámil, že opúšťam svoju materskú stranu a že pravdepodobne sa rozhodnem ešte raz ponúknuť Slovensku dobrú politickú alternatívu, dobrý program a stranu, ktorá si opäť získa dôveru ľudí a stranu, ktorá naozaj bude hrdou sociálno-demokratickou stranou, ale hlavne, že predstavíme a vybudujeme stranu, ktorá sa naspäť vráti k človeku. A že stredobodom pozornosti tej novoznikajúcej strany bude človek a jeho každodenné problémy. A tak sa aj stalo. Dnes tu stojím ako predseda strany Hlas sociálna demokracia, ktorý nebude zatvárať oči pred problémami ani minulosti, ale hlavne nebude zatvárať oči pred tým, čo nás čaká v budúcnosti. A ja som veľmi rád, že dnes budeme hovoriť o zdravotníctve. Pretože zdravotníctvo je oblasť naozaj, ktorá je veľmi významnou súčasťou života každého jedného občana Slovenskej republiky. Už pri jeho narodení je odkázaný na zdravotnú starostlivosť, samozrejme celý život, a potom bude odkázaný aj na zdravotnú a sociálnu starostlivosť aj v tej poslednej fáze svojho života v rámci, ako ja hovorím, dôstojného starnutia na Slovensku. A hoď môžeme hovoriť o tom, ako zdravotníctvo vyzerá alebo nevyzerá, ja som rád, že za 2 roky mojej vlády sme v oblasti zdravotníctva urobili vážne rozhodnutia. Bezprecedentne sme navýšili rozpočet samotného rezortu zdravotníctva, ktorý historicky za mojej vlády presiahol 5 miliárd eur. Každý jeden rok počas mojej vlády sme vyčlenili viac ako 100 miliónov na kapitálové výdavky pre naše nemocnice, aby sme umožnili rekonštruovať, skultúrniť, dovybaviť naše nemocnice špičkovými technológiami. Ale samozrejme, že stále je čo ešte zlepšovať, ale nikdy nebudeme zatvárať oči pred tým, čo sme spravili, budeme sa k tomu hrdo hlásiť, ale vždy, samozrejme, veľmi otvorene a jasne povieme, čo sa nám možno urobiť nepodarilo a čo a aké veľké výzvy stoja pred nami v nasledujúcich mesiacoch, ale aj veľa, veľa rokoch. Sociálna demokracia musí hovoriť o tom, čo ľudí trápi. A ja som rád, že strana Hlas už nie je len stranou kritiky, stranou hejtu, alebo len takou štandardnou opozičnou stranou, ktorá nemá svoj vlastný obsah. Zdravá politická strana musí byť schopná nielen kritizovať, ale ponúkať aj riešenia. A ja som rád, že moji kolegovia spolu so mnou už do parlamentu predložili veľké množstvo konkrétnych návrhov, nie kultúrnych vojen a rôznych fantasmagórií, ktoré nikoho nezaujímajú, ale boli to konkrétne, reálne riešenia pre zlepšenie života ľudí na Slovensku. Či už to boli zákony, ktoré sa týkali covidu a zlepšenia situácií rodičov, ktorí museli zostať doma so svojimi detičkami, aby mali vyšší príjem. Či je to návrh na jednorazové odškodnenie slovenských rodín 300-eurovým rodinným prídavkom pre všetky deti na Slovensku. Či je to náš nový návrh na zdvojnásobenie rodinných prídavkov z 25 na 50 eur pre každé jedno dieťa na Slovensku, zachovanie obedov zadarmo, alebo ďalšie a ďalšie veci. Alebo pomoc gastru a zníženie DPH, aby sa po tom ťažkom roku pozviechalo. To sú konkrétne veci, o ktorých chceme hovoriť. A pripomínam, boli sme jedinou opozičnou stranou, ktorá predstavila aj náš plán obnovy a predstaví ďalšie a ďalšie riešenia pre mnohé oblasti. A dnes som rád, že náš kolektív, a práve preto, aby strana Hlas mala naozaj čo ponúknuť, aby naozaj prichádzala s dobrými riešeniami a odbornými riešeniami, aby tieto riešenia pochádzali od ľudí, ktorí vedia, o čom rozprávajú, pretože si v tomto rezorte niečo odžili. Som rád, že aby Hlas takto dôležito a odborne mohol pôsobiť ďalej aj v oblasti zdravotníctva, že dnes náš tím posilní pani Zuzana Dolinková, ktorá stojí tu po mojej pravici, osoba, ktorá sa celý život profesne venuje zdravotníctvu. Je to právnička, ktorá sa úplne od začiatku svojej profesionálnej kariéry už viac ako 13 rokov venuje práve lekárskému právu. A teraz už niekoľko rokov stojí na čele organizácie ako prezidentka
zväzu poskytovateľov ambulantnej starostlivosti. To znamená, je to osoba, ktorá je priamo tam, kde prvýkrát pacient zaklope na dvere, ak sa mu niečo deje. Je to osoba, ktorá naozaj vie o zdravotníctve veľmi veľa a ja budem veľmi rád, že posilní náš tím nielen odborný, ale chcem oficiálne oznámiť, že pani Zuzanu Dolinkovú budem na najbližšom sneme nominovať do najúžšieho vedenia strany a zároveň pani Zuzanu Dolinkovú navrhnem aj ako kandidátku na ďalšiu podpredsedničku strany Hlas sociálna demokracia. Veľmi si vážim, že osoba, ktorá má za sebou toľko rokov boja za práva pacientov, boja za práva ambulantných lekárov a tých, ktorí sú v prvej línii a o ktorých sa možno niekedy málo hovorí alebo sa o nich nestaráme dostatočne, sa rozhodla posilniť a vstúpiť do našej politickej strany a ja urobím všetko preto, aby jej myšlienky a všetky dobré nápady mali vždy priestor na realizáciu. Ešte raz veľmi si vážim, že ste sa rozhodli vstúpiť do strany Hlas a bude mi cťou, ak budete mojou kolegyňou a budete sa zaoberať touto vážnou oblasťou zdravotníctva, ale samozrejme ako budúca podpredsednička strany aj ďalšími oblastiami, ktorými sa jedna šikovná politička žena v Slovenskej republike zaoberať má. Vítajte ešte raz a nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Mikrofón je váš. Nech sa páči pani Zuzana Dolinková. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, ja v prvom rade chcem poďakovať pánovi predsedovi strany Hlas sociálna demokracia Petrovi Pellegrinimu, že som dostala vôbec možnosť a ponuku spolupracovať so stranou, ktorá má zdravotníctvo naozaj ako svoju prioritu a chce sa ako kľúčovej téme venovať naozaj nám všetkým, pretože všetci sme pacienti, ale na druhej strane nie len pacientom, ale aj tých, ktorí sa o nás a naše zdravie starajú a to sú teda lekári, zdravotné sestry, záchranári, lekárnici a všetci, ktorí vlastne do rezortu zdravotníctva patria a ktorí nám v tomto pomáhajú. Tak ako povedal pán predseda, naozaj už viac ako 13 rokov pôsobím v zdravotníctve, v každodennom kontakte som s lekárskou obcou, pôsobím v zdravotníckom prostredí. A vzhľadom na to, že ako prezidentka Zväzu ambulantných poskytovateľov naozaj sme sa snažili dlhé roky predkladať riešenia, žiadať o spoluprácu, diskutovať o mnohých návrhoch a legislatívnych otázkach, ktoré by určite zlepšili zdravotnú starostlivosť na Slovensku. V mnohých prípadoch sme neboli vypočutí, respektíve aj keď sme vypočutí boli, tak tie návrhy sa hodili do šuflíka a viacej sa o nich nedebatovalo. Preto som naozaj prijala ponuku Petra Pellegriniho, pretože som presvedčená o tom, že dneska je práve to, čo v zdravotníctve nemáme čas. Sme po pandémii, sme v čase, kedy nám húfne zo Slovenska odchádzajú zdravotníci, sestry, lekári a naozaj nám hrozí to, že sa o nás nebude mať kto postarať. Kľúčové, čo by som chcela naozaj v zdravotníctve zmeniť, je to, aby každý pacient vedel, na ktoré dvere naozaj má zaklopať, ak má zdravotný problém, aby vedel, že tu je tá ambulancia pre neho, aby vedel, že keď z tej ambulancie jednej odíde, tak bude vedieť, na ktoré ďalšie dvere má zaklopať, aby sa dostal potom prípadne až do nemocnice a teda na tú vyššiu zdravotnú starostlivosť. Dnes sa môže stať, že ak sa pacient lekárovi nedovolá, alebo naozaj na tie dvere zaklope, tak už mu nikto neotvorí, pretože zdravotníctvo nedostalo počas pandémie podporu štátu. Štát sa na našich lekárov a sestry, naozaj, keď to tak môžem povedať, vykašľal. A pandémiu si dovolím povedať, že sme zvládli len a len vďaka naozaj obetavosti, pokore, veľkej takej súčinnosti a pomoci všetkých zdravotníkov navzájom. Okrem toho potrebujeme zastabilizovať zdravotnícky personál, potrebujeme naozaj dneska riešiť akutne stav sestier na Slovensku, ktoré nám odchádzajú do zahraničia, odchádzajú vykonávať dokonca iné povolanie, ako je povolanie sestry. A za ďalšiu kľúčovú oblasť, ktorú považujem, aby sa riešila, je určite oblasť prevencie, pretože prevencia je to, čo nám predlžuje naozaj tú dĺžku života v zdraví, aby sme čím dlhšie obdobie boli zdraví, aby sa nám tým samozrejme aj znížili výdavky na zdravotnú starostlivosť, pretože zdravie je naozaj to, čo máme každý iba jedno a o čo sa musíme naozaj každý starať. Preto ešte raz by som chcela poďakovať pánovi Pellegrinimu za túto ponuku. Verím, že naozaj zdravotníctvo bude kľúčovou otázkou, ktorou sa strana bude zaoberať. Ja som pripravená na túto misiu, som pripravená určitým spôsobom sa podieľať na tom, aby sme zdravotníctvo posunuli dopredu. A ďakujem teda, že som dostala ponuku byť odborníčkou pre zdravotníctvo strane Hlas sociálna demokracia.
Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Vstúpanie Dolinkovej do Hlasu je pomerne zaujímavý, najmä preto, že doteraz pôsobila v Dobrej voľbe a pracovala s Tomášom Druckerom. Vy ste na začiatku mali také lepšie vzťahy, potom ste sa trošku rozkmotrili. Môžeme očakávať, že toto nebude jediná posila od Tomáša Druckera? Ja pani Dolinkovú nevnímam ako posilu od Tomáša Druckera. Ja si myslím, že nemá to nič ani s našimi vzťahmi s Tomášom Druckerom, pretože moje posledné osobné stretnutie s ním bolo veľmi príjemné. Až on si potom vybral cestu nejakých komentov a odkazov cez médiá. Ja som sa s ním odtedy nestretol. Pani Dolinkovú vnímam už dlhšie. A ja si myslím, že je to človek, ktorý má dostať priestor v reálnej, skutočnej politickej strane, ktorá má aj reálnu šancu možno do parlamentu sa dostať. A má teda pani Dolinková dostať možnosť aj reálne mať možnosť prejaviť sa a niečo aj reálne zmeniť. Ja si myslím, že tam, kde bola doteraz, tie šance postupne začali byť mizivé až nulové, vzhľadom na to, ako sa vyvíjal ten bývalý politický subjekt. A ja som veľmi rád, že sa rozhodla posilniť našu pozíciu. A áno, minulý týždeň sme predstavili aj bývalého podpredsedu strany Dobrá voľba, Braňa Becíka, ktorý je už členom strany Hlas a ktorý bude v strane zastávať akoby názory a postoje vidieka, pretože na vidieku žije stále 50% obyvateľov Slovenskej republiky. Čiže ďalší postupne, kto by to mohol byť? My nejdeme teraz cestou nejakým spôsobom vykrádania strany Dobrá voľba, ale môžem potvrdiť, že ešte niekoľko ďalších tvári chce s nami, alebo už aj spolupracuje na tej odbornej úrovni, ale možno nie teraz sa chcú nejakým spôsobom verejne prezentovať. Pani Dolinková, vy to vnímate, že Dobrá voľba nebola skutočná politická strana? To v žiadnom prípade by som takto nepovedala. Ja som presvedčená o tom, že Dobrá voľba bola naozaj strana odborníkov a ľudí, ktorí vedia, čo chcú a v každých oblastiach mali a naozaj kvalitný program, vrátane teda z toho zdravotníctva, však dokonca Tomáš Drucker bol teda bývalý minister zdravotníctva. Napriek tomu absolútne súhlasím s tým, a ja som to aj vo svojom príhovore povedala, že čas je dneska to, čo nemáme. Čas je presne to, že čo v zdravotníctve nám chýba. Ak nezačneme konať hneď, tak sa nám to tu naozaj zrúti ako domček z karát. Preto politická strana Hlas sociálna demokracia je tou príležitosťou, ako možno efektívnejšie, rýchlejšie a skôr začať presadzovať tie zmeny, aby sme sa všetci my, ktorí sme pacienti, naozaj dostali kvalitnej, modernej, dostupnej zdravotnej starostlivosti. Tereková televízia, Markýza, ešte na vás otázka, či teda máte možno medzi bývalými kolegami v Dobrej voľbe niekoho, komu by ste odporúčili, aby tiež vstúpil do tejto strany? Ja si myslím, že pán predseda si vie vybrať sám svojich odborníkov na jednotlivé oblasti a s kým komunikuje a rozpráva, to ja neviem, to sa musíte spýtať jeho. No, neviem, že či idete podľa kandidátky, že si pozriete a je to také inšpiratívne. My vôbec nie, ja ešte raz, ja ani neviem, kto bol na kandidátke Dobrej voľby. Čiže neviete, na koľkátom mieste bola pani Dolinková? Ja som sa zoznámil so Zuzanou Dolinkovou vôbec nie kvôli tomu, že by mi boli predstavili ju ako nejakú členku bývalej alebo Dobrej voľby. Ja som ju stretol. Ani ste to nevedeli? Čest. Už potom áno, ale primárne to nebolo o Dobrej voľbe. Pani Dolinková, ak by som nemal o nej naozaj predstavu a uistenie, že je odborníčka a osoba, ktorá naozaj dlhé roky pracuje v oblasti zdravotníctva, tak by mohla pochádzať aj neviem z akej hyperstrany, aby som ju nikdy do spolupráce nepozval. Ja som ju pozval kvôli tomu, že som presvedčený, že je to dáma v najlepších rokoch s dostatkom energie, s presvedčením toho, čo chce robiť a hlavne za tých 13 rokov má naozaj veľmi veľa informácií o tom, čo treba v zdravotníctve zmeniť tak, aby človek naozaj v tom prvom momente, keď ešte sa len mu zdá, že niečo je s ním nie v poriadku alebo prichádza choroba, aby od prvého momentu na prvých dverách dostal kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť, čo sa dnes nedeje. Tomáša Druckera by ste v strane nechceli vôbec za žiadnych okolností? Ďakujem pekne. Myslím, že táto téma už je dávno za nami. Nejaký čas už prešiel a myslím si, že sa premrhal ten moment, kedy ešte naše dve strany mohli komunikovať o nejakom možnom spájaní sa z titulu toho, že máme podobné programy. Ja si myslím, že pán Drucker mediálne viackrát dal jasne najavo, že si nechce s ľuďmi z Hlasu sadnúť za stôl a že mu nevoniame úplne, takže on nech si žije svoj politický život a my si budeme žiť svoj a ja mu želám hlavne veľa zdravia, šťastia a nech sa mu darí. Zostane na ocot. Už ja neviem, ako zostane, ale to je jeho problém. Ešte, ak môžem na vás, dokedy plánujete viesť zväz? Lebo teda asi to nie je úplne súladné. Do konca júna všetci už vedia, my sme sa v orgánoch asi 2 mesiace dozadu o tom rozprávali. Dočasne bude vybraný člen správnej rady do valného zhromaždenia, ktoré by malo byť niekedy v septembri alebo v októbri tohto roku. Zobrie si moju funkciu zastupujúceho prezidenta a potom na valnom zhromaždení bude riadne zvolený prezident zväzu ambulantných poskytovateľov. Čiže idete naplno do politického života. Ano. Ďakujem. Áno.
Pani Dolinková, budete konkurencia pánovi Rašimu? Či idete robiť nejaký spoločný plán, nejaký tým? Ja si myslím, že určite nie. Pán Raši sa dlhodobo venuje, to lekár, venuje sa zdravotníctvu, určite má kopec zdravotníckych tém a myslím si, že on viacej sa možno v tej nemocničnej oblasti zorientováva. Ja v tej ambulantnej, ale napriek tomu, akože naša spoločná vízia na zdravotníctvo bude konsenzom za všetky segmenty zdravotnej starostlivosti, lebo to nie sú predsa len lekári, sú to, hovorím, sestry, záchranári, lekárnici, čiže to zdravotníctvo je naozaj širokospektrálna téma. A môžete nám tú víziu aspoň krátko predstaviť? No ja už som hovorila, že určite treba začať riešiť ambulantný sektor, pretože ten je ten pilier, na ktorom nám stojí zdravotná starostlivosť. Vyplýva to samozrejme teda aj z tej mojej dlhoročnej praxe, ale bez ohľadu na to, že by som bola prezidentkou zväzu ambulantných poskytovateľov, ja aj pri tej stratifikácii stále hovorím, že nemôžeme stavať predsa domov strechy. Musíme mať pevné základy, musíme mať pevnú sieť ambulantnej zdravotnej starostlivosti na špecializovanej zdravotnej starostlivosti a potom riešiť aj reformu ústavnej zdravotnej starostlivosti. Zdravotnícky personál, to je ďalšia veľká kľúčová oblasť, ktorú musíme zastabilizovať, pokiaľ nezastavíme ten odliv lekárov a sestier do zahraničia a pokiaľ neprilákame tých, ktorí nám už odišli, lebo to sú naozaj 10 000 lekárov a zdravotníkov, tak nás tu naozaj nebude mať kto liečiť. Spýtala by som sa vás, teda nielen o dobrú voľbu ide, budete takto loviť aj v nejakých iných stranách, respektíve koľko ešte ďalších nových tvári chcete predstaviť? Ja som povedal, že predstavíme tie nové tváre, niektoré, ktoré neboli v žiadnej politickej strane, niektoré možno majú za sebou nejakú politickú minulosť, ale veľmi krátku. Pani Dolinková sa nedá ešte nazvať nejakou dlhoročnou političkou, veď bola kratučko predtým v politickej strane. Ale zároveň budeme predstavovať ešte ďalšie tváre, ktoré nemali s politikou nič a nie sú v žiadnej inej politickej strane. Čiže nejakých, už nejak extrémne loviť v minulých nejakých iných politických stranách nebudeme. Zase je to len o tom, ak zaklope na dvere Hlasu šikovný človek a naozaj, že má perspektívu, má vedomosť o tom, čo chce robiť, čo by chcel presadiť a tie názory budú akoby v súlade s tými našimi myšlienkami sociálnej demokracie, tak každý takýto človek má u nás dvere otvorené a tých tvári bude ešte viac. Ja som to slúbil, že je to akoby taká tá druhá fáza dobudovania strany, priniesť nový vietor, nové tváre a aj nové kontakty a to sa nám darí naplňať. Ja som na to nesmierne hrdý, že títo ľudia aj napriek tomu, že vidia, ako je zdevastovaná politika, aká je dnes vulgárna politika, aká je bulvárna tá politika, že napriek tomu títo ľudia, ktorí by si mohli žiť kľudne iný pohodlný život vo svojom profesionálnom živote, sa predsa len rozhodnú ísť riešiť veci verejné a to je naozaj veľká vec, za ktorú ja som vďačný, pretože mnohí ľudia, hoc by mnoho chceli robiť, keď vidia, čo znamená byť politikom, tak mnohí sa otočia na päť a povedia, ďakujem pekne, nejdem. A to je obrovská škoda, lebo potom prichádzame o šikovných ľudí, ktorí nechcú vo verejnom živote pracovať a preto naozaj v Hlase otvoríme dvere každému šikovnému človeku, ale budú to aj tváre, ktoré zase predstavíme postupne ďalšie, ktoré napríklad s politikou nemali nič. Dobre. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste prišli na takéto netradičné miesto a prajeme ešte príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.